tomto videu televízie Kváskovanie si ukážeme, ako vyklopíme chlieb z ošatky. Na to, aby sme si vyklopili chlebík z ošatky, potrebujeme sadzaciu lopatu alebo nejaký tvrdší materiál, vďaka ktorému môžeme aj chlebík preniesť. A najlepšie papier na pečenie, vďaka ktorému potom môžeme chlieb ozdobne narezať. Čiže náš vykvasený chlebík jednoducho len pootočením, prevrátením takto vyklopíme z ošatky a môže ísť rovno do rúry. Do kváskovania, priatelia!